Čauko internet, vítam vás z našho prvého videa a dnes to bude build battle s mojim kamarátom a v tomto build battle uvidíte dom za 30 sekúnd, dom za 5 minút a dom za 30 minút. 30 minút. Takže nebudeme nič očakávať a ideme rovno na to. Dobre, nastavených, môžeš ísť. Ok, dobre, idem. Kamo, ja vôbec neviem. Ja vôbec neviem, Ok, čo toto stavať. vezmem. Ja neviem, nič neviem, čo mám robiť. Oni tu nie sú, toto schody. Ja som schody. Toto. Dobre. Nie! Toto. Tuc. Ok, rýchlo, rob. A, konec. Jak? Dobre, prestan stavať. Kámo, Dobrá 30 sekúnd je strašne veľa. 2000 years later. Dobre, takže nejdeme Chudák, nič čo som očakávať a musel? ideme rovno na dom za 5 minút. 5 minút. Takže si pripravený? Nie. Už som pripravený. Dobre. Tak 5 minút začína práve teraz. Dobre, Dom za 30 sek. konec. Ja Kámo, mám. to vyzerá hrozne. Takže ja som mal tiež, mohol som mať tiež lepšie. Dobre, Aha. môj dom za 5 minút vyzerá presne takto. Vyzerá to úplne hrozne. Ešte interiér. Interiér, že toto. Zaujímavé. A Dobre. teraz by som dal ten dom za 30 minút. To už je dosť času. To už musíme niečo Hej. pekné zrobiť. Dobre, tak Ja. poďme rovno na to asi. Dobre. Jo, ideme. Časovať začína presne teraz. No dobre, časovať nám práve teraz skončil. Tak toto je Super. môj dom za 30 minút. Tak to vyzerá. Má dve poschodia. Ideme sa pozrieť dnu. Prvé poschodie som zrobil takto. Nič moc, no. A v druhom nie je nič. Je tu jedine, že balkón, ktorý vyzerá veľmi dobre. No dobre, tak Dobre. ideme sa prvé pozrieť Ideme- k tebe alebo ku mne. Nie, k tebe. Idem. Ty vole. No, Toto je pekný moje dom. za 30 sekúnd. Sorry. 30 sekúnd. To je moje za 5 minút a to za 30 minút. To 5 minút máš, neviem, nejak podobne ako ja. A 30 minút? A nie, 5 minút máš podobne ako ja. A 30 minút nemáš vôbec podobne ako ja, že úplne rozdielne to máme. Páči sa ti to, alebo je to úplne hrozné? Je to úplne hroz. Pekná reštika. Ideme k tebe? No dobre, Hej, poďme ku mne. Čakaj, Koľko rating. koľko by si dal celkovo tomuto všetkému? Celkovo? Áno, Od 1 do 10? áno, 5. 5. OK. Dobre, no poďme k tebe. Ale ja tu nemám nič lepšie. Wow. OK. Toto je za 5 minút? Áno, toto je za 5 minút, toto je za 30 sekúnd a toto je za... toto je za 30 sekúnd. Pekné schody. Ale to som napísal dvojku, že akože vedieť, že 1, 2. Chápeš? Á, to je dvojka. Poď sa pozrieť donútra, ja tu mám normálny interiér. Wow. To je za 5 Poď minút? napilo. No, hej. Ty A matka, Tuto trojka ide. za 30 minút mám tu takto prasata. Prečo prasata? Neviem, len tak. Chceš niečo vidieť? Áno. Ne. Ježiš, oni prežili. Poď donútra. Wow. Nádherné, že? Teraz Na sa čo si pozeráš chcel ako na ten- dvere? Čo? Ja, áno. Okay. Tu, horné patre. Ale to je peknejšie ako moje. No, dobré rating. Celkový? Hej. 6,5 by som tomu dal. No, dobré, fair. No dobre. A posledný rating je na vás diváci. Takže do komentára nám napíšte, koho domy sa vám páčia viac. Či moje, A teraz to idem odbuchnúť. alebo jeho. Nie, žiadne odbuchovanie nebude. Čiže do komentára nám napíšte, koho dom je krajší, lebo dlho tu už nebudú, no. O nie, o nie.